Je tu ďalší diel série PIŠ, série príroda, inteligencia, šach. Venujem sa vektorom, konkrétne odčítaniu a násobeniu vektorov. Použijem prostredie PiFi.js. Takže sa presuniem do krvavého terminála, kde si otvorím projekt, ale najskôr idem do priečinku PIŠ, kde je priečinok kód prírody. Tu si otvorím Visual Studio Code, kde som si už pripravil súbor násobenie JS, prepojil som ho z index.js, vytvorím funkciu setup, kde si vytvorím plátno. Táto funkcia sa používa bez parametrov, takže vytvoríme plátno. Šírka bude šírka okna, výška bude výška okna, renderovač nepotrebujem, môžem si nastaviť aj farbu ťahu, použijem červenú farbu, využijem reťazec. Idem do funkcie draw, ktorá sa volá opakovanie. Každú snímku tiež nepotrebujem parametre. A vytvorím si v podstate vektor, ktorý bude ukazovať od stredu ku pozícii myši. Nepôjde až presne na miesto, kde je myš, ale vždy len do polovičky. Takže využijem tam aj odčítanie vektorov, aj násobenie vektorov. Tu idem hneď robiť ten vektor. Najskôr si vytvorím vektor, ktorý ide do stredu. Čiže šírka deleno 2, šírka plátna, výška plátna. Budeme používať iba dva rozmery. Toto pôjde preč, tretí rozmer. Takže je to vektor, ktorý smeruje od počiatku súradnicovej sústavy, čo je ľavý horný roh do stredu. Teraz si vytvoríme vektor myš, ktorý tiež pôjde od počiatku súradnicovej sústavy ku pozícii myši x-ovej a y-ovej. Na to máme zabudované premenné myš x a myš y. No a keď sa chceme dostať od myši, lepšie povedané, pôjdeme opačne. Keď sa chceme dostať od stredu ku myši, tak musíme odčítať vektor myši, to poradie je dôležité, ku čomu smerujeme, to dávame ako prvé, takže od myši odčítame stred. Teraz je v myši vektor, ktorý smeruje od stredu ku myši. Je to voľný vektor. Ak ho chceme znázorniť, musíme si ho niekde ukotviť. Ukotvíme si ho na stred. Stred má súradnice šírka deleno 2 a tiež aj výška deleno 2. Výška plátna deleno 2. Tieto dva údaje zopakujem, pretože ten výsledný vektor pripočítame k šírke i jeho x-ovú časť. Takže myš.x a k výške deleno 2 pripočítame y-ovú zložku toho vektora. Môžem to uložiť a idem to vyskúšať. Pustím si live server a vidíme, že sa nám kreslí vektor okrem toho úvodného,
ktorý smeruje od stredu na pozíciu myši. Vrátime sa späť. No a teraz najskôr si pridáme pozadie, aby nám zostala len posledná grafika, posledný vektor. Farbu dáme Golden Rod, takže budeme neustále vylievať tú farbu. Niečo som asi urobil zle, uložil som to, neuložil. Command S, tak máme iba ten výsledný vektor, môžem zväčšiť hrúbku a dám štvorku. Vložím a teraz máme ten vektor. No a ja som chcel, aby ten vektor síce smeroval od stredu, ale aby bol iba do polovice. Takže tento vektor ešte vynásobíme 0,5. Použijeme metódu mult a 0,5. Vynásujeme to 0,5. Uložím a pozrieme sa na to. A teraz si všimnite, že to ide vždycky od stredu a iba polovičný vektor. Čo keby sme teraz použili po všetkých tých výpočtoch toho vektora transláciu, že by sme presunuli počiatok sranicovej sústavy do stredu. Takže tu bude výška deleno 2. Čo sa stane? Uložíme to a pozrieme sa na to. Ten vektor nám teraz úplne blbne, pretože stret je na inom mieste. To znamená, teraz je stret 0,0, takže miesto tohoto údaju šírka deleno 2 bude 0, miesto tohoto údaju bude tiež 0, šírka deleno 2 je 0, tak toto môžeme úplne vyhodiť, aj toto môžeme vyhodiť. A tým dostávame zjednodušený zápis. Nemusíme počítať, ako ten voľný vektor umiestniť, jednoducho od 0,0 po výslednú pozíciu. Takže pozrieme sa na to a funguje to tak ako predtým, len využitím posunutia sranicového systému. No a týmto aj končím túto lekciu, kde sme sa venovali vektorom, konkrétne odčítaniu vektorov, kde záleží na poradí. Chceli sme, aby ten vektor smeroval na pozíciu myši, tak sme museli dať, že myš odčítaj stred. Nie, stred odčítaj myš. No a potom sme to vynásobili, ten vzniknutý vektor číslom 0,5, čím sa jeho veľkosť zmenila na polovicu. Je čas vypariť sa.